Už túto sobotu 23. novembra si voliči v 5 krajoch v rámci druhého kola volieb zvolia predsedov samosprávnych krajov. Pripomeňme, že aj v nadchádzajúcom štvoročnom období budú okres Skalica v krajskom parlamente zastupovať už zvolení poslanci Stanislav Chovanec, Zdenko Čambal a Jozef Haslinger. Z celkového počtu 3180 hlasov získal Zdenko Čambal v Holíči podporu 1471 voličov. V prvom rade chcem poďakovať všetkým spoluobčanom, nielen v Holíči, ale v celom Skalickom okrese, že si našli tú sobotu chvíľu času a že demonstrovali návštevou urnových miestností aj svoju takú občiansku zodpovednosť. Chcem poďakovať všetkým tým v Holíči, ktorí mi prejavili opäť dôveru a dali svoj hlas. A vďaka najmä Holíčanom sa naplnili tie papierové predpoklady a vďaka ich hlasom som opäť poslancom Trnavského samosprávneho kraja. Za to chcem všetkým Holíčanom, nielen tým, ktorí ma volili, ale všetkým tým, ktorí išli k voľbám, veľmi pekne poďakovať. Ešte sa dotknem toho prvého kola. Možno, že odradilo ľudí a potenciálnych voličov ísť k voľbám aj kampaň, ktorá bola. Bola veľmi od protikandidáta súčasného župana, bola veľmi agresívna a lživá, klamlivá. A samozrejme aj podaktoré letáky, ktoré sa dostali aj mne do schránky, a keď som si ich pozeral, tak som žasol nad tým, že tí, ktorí idú kandidovať za poslanca vyššieho územného celku, je úplne jedno, či je to v Trnavskom, Bratislavskom, povedzme v Prešovskom kraji, že nepoznajú základné kompetencie, ktoré zastupiteľstvo a predseda samosprávneho kraja má. Sľubovali obchvaty ako jeden proti kandidátu v Skalickom okrese. Pre Boha živého, to je cesta prvej triedy, ktorú má v správe štát, a na obchvate v Holíči už robíme od 98. roku a myslím si, že za posledných 5 rokov už sme sa pohli, lebo minulý rok aj vďaka môjmu tlaku ako podpredsedu Trnavského kraja, ktorý má na starosti dopravu, čiže mohol som sekundárne vyvíjať tlak, už sa vykupujú pozemky v katastri Prietržka v Rádišti, ale je to záležitosť štátu, určite nie samosprávneho kraja. Kanalizácie niektorí sľubovali taktiež. Kanalizácia je záležitosť jednotlivých obcí a miest a povedzme v tomto regióne Bratislavskej vodárenskej spoločnosti určite kanalizácie a vodovody o Trnavský kraj ani sa len neobtreli. Ano? No a podobné, by som povedal, populistické sľuby, ktoré nemali s tou reálnou a pragmatickou kampaňou, ktorá by mala taká aj byť, nič spoločné. Čiže možno aj toto, áno. Takže druhýkrát by sa ozaj ľudia mali nad týmto zamyslieť, áno, a nie demonstrovať nechuť tým, že nejdu, ale teda ísť tam a prečítať si možno tie sľuby aj tých druhých a racionálne vyhodnotiť, že čo je reálne a čo je úplne irelevantné.